Čaute. Dneska by som rád hovoril o spôsobe investovania, ktorý je podľa mňa najlepší pre človeka, ktorý s tým začína. A je ten spôsob, ktorý na konci odporúčim, je podľa mňa najbezpečnejší a najlepší. A dlhodobo určite najprofitabilnejší. No, prvý spôsob, ktorý až taký dobrý nie je, je, že povedzme, že chcete investovať 1200 dolárov alebo eur v rámci roka a poviete si, investujem to teraz alebo v okamihu, ktorý je najlepší. Garantujem vám, že ten okamih nikdy neodhadnete a vy neviete predpovedať budúcnosť, nikto nevie predpovedať budúcnosť. Napriek tomu, že existujú rôzne technické analýzy, ale reálne neexistuje nejaký genius, ktorý by vždy presne odhadol spodok, ale ani vrch. To znamená ani vrchol, ani úplný spodok. Čiže čo sa stane? No, začnete investovať niekde tu, poviete si, tak ja teda si počkám, keď to dropne. A čakáte a to ešte pôjde, a zrazu to ide hore. Pôjde si, tak asi som to premeškal, ale pri najvyššom drope už zainvestujem. A potom príde niečo ako nejaký Black Swan event, ako sa hovorí, čiže nejaká udalosť čiernej labute, nejaká čierna labuť, v tomto prípade to bola korona, táplo to o 40% alebo aj viac. A vtedy neinvestuje nikto, vtedy investujú len tí múdri, tie smart money, ktoré čakajú presne na takéto veci a vtedy to oni skupujú, ale tí bežní malí investori, ako sme my, sa splašia. Takže nezainvestujú a čakajú, a tak to ešte počkám, či sa to pozviecha. A on sa to aj pozviecha a stále sa, tak čo ja viem. A poviete si, keď to už prekročí možno tú hranicu, jak to bolo ako vrchol, tak ktorý do toho pôjde. No a tak aj je, ono to prekročí ten vrchol a poviete si, aj Ježišmaria, ono to zase vstúpa, rýchlo zainvestujem. Lenže väčšinou pri prekonaní tejto hranice dochádza práve k tomu FOMU. FOMU je Fear of Missing Out, takže ľudia začínajú investovať, tí malí investori sa splašia a kúpia. To znamená, kúpite čaj za 1200 dolárov, alebo eur, ale za cenu 16 000 dolárov. Hoci ste tu nám mali celý čas na investovanie. To je ten prvý, podľa mňa najhorší spôsob. Môže sa vám to podariť aj v týchto dipoch, ale na 90% sa vám to nepodarí. Psychológia je svinia v tomto prípade. Ďalší spôsob je, že si rozložíte, povedzme si, poviete, že tak dobre, tak budem investovať po 300, ale vždy odhadnem nejaký dip a vtedy zainvestujem. Nie je toto zlý spôsob, keď viete, čo robíte, ale keď nesledujete naozaj všetko, ten priebeh toho trhu, neanalyzujete krivky, neanalyzujete v podstate celý trh, čo sa tam vyvíja fundamentálne a tak nemáte šancu odhadnúť znovu tie dipy a preto znovu nebudete investovať optimálne. Napríklad tu na dobre, začali ste tu, stále ste čakali, ale zrazu to začalo rásť, tak hovoríte, tak teraz to bude stále rásť, tak ale pri najvyššom dipe kúpim. A príde ten dip, tak kúpite tu na. Lenže o 2-3 týždne dip ešte väčší. Hovoríte, tak nebudem teraz investovať dvakrát po 300 a miniem si 50% svojej investície za 2 týždne. Tak to počkám. Potom zrazu je to ten obrovský dip. A vtedy všetci sú v neistote, čo sa stane, tak neinvestujeme, zase to vyrastie. A si hovoríte, ježišmarja, teraz to začalo rásť. Tak miesto toho, aby ste využili ten dip, tak nakúpite radšej ten nárast, lebo si myslíte, že už dip nepríde. Ale ten príde, akurát, že vy ste ho už zase premeškali. Pôjdete ďalej, zase nejaký dip kúpite a potom si povedete, tak už teraz za 3/4 roka, alebo za pol roka som kúpil za 3/4 peňazí, tak to si počkáme nejaký väčší dip. Lenže ten väčší dip nepríde, čakáte, ježišmária, tu už dvojnásobná cena a tam príde nejaký dip, tak tedy tam zainvestujete poslednú tretinu, štvrtinu. No, môže sa vám to podariť, ale nemusí sa vám to podariť. Myslím si, že najlepším, najpravdepodobnejšie, najúspešnejším pre bežného investora je tzv. Dollar cost averaging.
Nie je to nič objavné, používa sa to aj pri iných druhoch investícií, nielen do krypta, ale aj do iných asetov. A čo to znamená? Poviete si, že každého prvého mesiaci budem investovať 100 eur do krypta. A tak sa aj stane. Každý mesiac, nech sa deje, čo sa deje, nech je cena, aká je, zainvestujete tých 100 eur a zainvestujete to vždy pri inej cene, samozrejme. Ale kúpite to aj pri dipoch, ale kúpite to aj pri špičkách. Ale keď to vypriemerujeme, tak nám vyjde cena 10 500 dolárov za kus, pričom celková investícia samozrejme 1200 dolárov, teda eur, že teda si zvolíme menu. Čiže áno, urobíme 12 investícií, vidíte, že u týchto 3, 4, 5 mesiacov sme pod, u týchto 7 mesiacov v tomto prípade sme nad, ale v konečnom dôsledku sme sa vyvarovali tomu, že čakáme 7 mesiacov, že cena bude ešte lepšia, nebude lepšia a kúpime posledných 5 mesiacov, proste kúpime určite drahšie. Keď sme išli s tou prvou stratégiou. Čiže toto je určite najlepšia stratégia pre začiatočníka kupovať dollar cost averaging, kupovať, priemerovať každý mesiac istý deň tú istú sumu vložiť na svoj kryptoúčet. Akým spôsobom nakupovať? To je možno téma na iné video. Ďakujem pekne. Čaute.